práve táto sezóna prinesla podľa aj nejakých mojich predstav, aj podľa toho, že koľko som dlho v Poprade, najkvalitnejší alebo najsilnejší kader, takže som veľmi z toho bol spokojný, keď som začínal túto sezónu v Poprade. Jednoznačne všetko naznačovalo tomu, že sme na správnej ceste. Okrem dobrých anielov my sme vlastne nejakého ťažkého supera, by som povedal, nemali, alebo respektíve sú to boli len trochu zaujímavejší zápasy pre nás, takže jednoznačne sme dokázali, že sme na správnej ceste a že to finále je na dosiah ruky, by som tak povedal. A bolo to niečo, čo doprinelo tomu, že tá zranenia sa aj stala, aj keď niektoré zranenia určite nemajú a nemajú s tým nič spoločné. Myslím si, že len čas ten, kedy sa to stalo, proste reflektuje sa na prvú vec, ktorá je bola predtým, a to je ten oddych. Hráčok my sme prežívali veľmi ťažké obdobie, v smysle, že sme mali málo hráčov na tréningu jednak a vlastne 5 na 5 hru sme prevádzali len na zápasoch, preto tí zápasy vyzerali, by som povedal, ne až tak, ako by to malo byť, alebo ne až tak, ako sú diváci boli zvyknutí, takže len tá zranenia nás určite dali mimo ceste, ktorú sme už, ja si myslím, položili a základy urobili v tej prvej časti. Určite, že to je bolo taký liek na srdce, by som povedal. My sme v tých vlastne časov, alebo v tom úseku od 2 mesiace, kedy sme neboli spolu všetci, čo je naozaj strašne dlho, aby jedno družstvo, ktoré má také vysoké ambície, netrenovalo takým spôsobom, ako sa to žiada. Urobili dve veci. Ja by som povedal, že sme urobili aj jednu strašnú zlú vec, a to je, prehrali sme vysoko v Ružomberku o 39 bodov, a čo nás je definitívne po tom zápase, ale naozaj po tom zápase samom zložilo na kolena, ale jednoznačne sme vo veľmi krátkom čase vedeli sa dať dokopy a poraziť dobré aniele. To bolo niečo, čo si aj sám Svitek povedal vo svojom vyjadreniu po tom zápase, že obdivuje družstvo Popradu, ktoré pred 3 dňami prehralo 39 a dalo sa dokopy a vedelo vyhrať nad aktuálnym majstrom. Takže bolo to pre mňa ako také malé slnečko a motivácia robiť ďalej a dopredu. Konstruktívne sme vždy rozprávali, čo bude najlepšie pre družstvo. Bojím sa, že v jednom momente možno sme neurobili tú najsprávnejšiu reakciu a šáhli za jednou hráčkom, ktorá by nám vedela pomôcť, aj keď povedal by som, taký jeden pokus sa Monique McLean bol a nevyšiel kvôli tomu, že tá hráčka určite nebola v tej kvalite. A kvalitnejšie hráči, ktoré sme potrebovali, určite to chcelo aj viac finančných prostriedkov, čo není ľahké ako zohnať, a jednak sme proste potom sa rozhodli, že pôjdeme s tým manšaftom, ktorý máme, a budeme veriť, že sa dáme dokopy a že tá sila je v nám a že vybojujeme toto finále. Ale cítil som, že to družstvo možno potrebovalo nejakú novú energiu a myslel som, že možno práve tá energia môže v tom čase ešte pred
skončenie tej základnej časti a pred start play-offa môže byť prinesená nejakým novým trénerom, nejakým novým pohľadom a verím, že všetko to, čo sa stalo, bolo veľmi ťažké pre Babiu, tá psychika ich tlačila, to není ono, že sú oni zabudli hrať basketbal alebo niečo, ale proste ten tlak, ktorý sa cítil, že finále proste prinesol aj toto, že sme nezvládli niektoré zápasy tak, ako sme to chceli a moje jednoznačné rozhodnutie bolo také, že som vedeniu ponúkol svoju abdikáciu, ale v smysle zlepšovania družstva a aby sa ten výsledok dosiahol. Myslím si, že by to malo len odzrkadliť charakter človeka, ktorý je vedomý situácie a to, čo vlastne všetko sa chce urobiť. Takže ja som rešpektoval ľudia, ktorí sú ten basketbal robili, ktorí sú to určite investovali a chcel som len to najlepšie. Tá motivácia bola tam, my sme tú motiváciu mali aj doma, keď sme hrali s Ružomberkom, síce veci, ktoré sú sa zopakovali kvôli chyb, bolo také, že one sú neboli charakteristikom neplnenia nejakých pokyny od strany trénera, nezasiahovalo to na odborné veci, čo sa týka princípu obrany alebo útoka. One sú boli proste veci, ktoré sa týkalo stratených lôb, čo sa týka nedaných bodov, či je to pod košom, či je to zvonka. A myslím si, že tu nám chýbalo najviac trpezlivosti a najviac skúseností. A tu som si aj poznačil, že jednoznačne v tom momente tie najskúsenejšie hráčky sú museli zobrať na seba tú zodpovednosť. Ja si skôr myslím, že sme my boli nejakým spôsobom veľmi prekvapení, že Nitra bola oveľa viac namotivovaná, hrala jednoznačne bez tlaku, lebo njihove ambície nesiaľ tak vysoko. Oni už tým, že sú prešli cez Prešov, sú mali to nejakým spôsobom naplnené a tá prehra doma nás určite zložila a už vonka to bolo veľmi ťažké otočiť. Som povedal, áno, sklamaní sme z toho výsledku, z pohľadu ambícia, ktoré sme postavili pred sezónom, podľa zloženia kádra, ktorý sme mali, ale z druhej strany verím, že zase až taký zlý basketbal sa nehral v Poprade. Verím, že aj ten odber hráčok do reprezentácie tiež niečo možno znamená, aspoň pre tie hráčky. Myslím si, že tí diváci sa bavili, mali sme infarktové zápasy, čo vlastne šport pozná a tým pádom aj priťahuje. A áno, ten záver necháva v našich ústach takú pocit, že nebolo to dokončené tak, ak sme to chceli a určite, že sme nespokojní z toho. Jednak tréner, jednak verím hráčky a určite vedenie. Ja poviem, že nikdy nehovor nikdy. Teraz bohužiaľ je bližšie tomu, že ma neuvidíte, ako by ste ma uvideli ako v Poprade, aj keď v Poprade určite prídem ešte viackrát, lebo sa mi veľmi tu páči a myslím si, že máte to všetko tu nádherné. Na záver určite veľké poďakovanie fanúšikov, že nás podporovali nielen priamo tu v aréne, nielen tým, že sú nám fandili, určite sme to pocitili aj samozrejme cez ten populárny, famózny Facebook, cez našu stránku. Tá podpora nás vždy potešila, vždy nám určite dodávala nejaké síly a tešili sme sa na to, že sa môžeme znova stretnúť v aréne. Takže veľká ďaká